Ak ste v poslednom čase vydali 888, nie je to náhoda. Je to univerzálny odkaz určený presne pre vás práve teraz. 888 je znamením nekonečnej hojnosti súladu a manifestácie. Znamená to, že sny, ktoré nosíte v srdci, začínajú ožívať. Vesmír počul každé vaše želanie, každú neskorú nočnú nádej, každú tichú modlitbu. Energia sa teraz mení vo váš prospech. Možno to ešte nevidíte, ale dôverujte. Všetko sa v zákulisí zosúľaďuje. Sadili ste semienka svojou tvrdou prácou, svojou vierou a vytrvalosťou. A aj keď sa zdalo, že sa nič nedeje, pokračovali ste. Preto sa toto číslo objavuje práve teraz, lebo ste bližšie než kedykoľvek predtým. Váš prelom je na obzore. Vesmír hovorí, pripravte sa. To, o čo ste žiadali, si k vám nachádza cestu. Som pripravený a prijímať. Moje sny sa rozvíjajú v božskom načasovaní. Dôverujem procesu. Ak s vami tento odkaz rezonuje, nenechávajte si ho pre seba. Povedzte to nahlas. Zapíšte si to. A do komentárov nižšie napíšte. Moje sny sa stávajú skutočnosťou. Príjmite to, pretože 888 je vašim znamením, že nemožné je teraz možné. Čakanie sa skončilo a sen je na ceste stať sa vašou realitou.